No čaute, vyskúšam takúto novú formu videjka, takýto strelecký, strelnicový vlog. Akurát som na polnej ceste k nám na strelnicu ML v Blatnom. No a máme tam nejaké novinky, máme nejaké nové pištolky, čo sa dajú pošičiavať. Ja mám nejaké novinky odo mňa z práce. Tak by som vám to všetko chcel poukazovať. Dúfam, že ma je teraz dobre počuť. Akurát tu idem po tej fajnovej, polnej, roztrasenej ceste. Za mnou kúdol prachu. Ale však nevadí. No a tak? Tak dúfam, že vás to bude aspoň troška baviť. Viem, že nám tam došlo niečo od firmy Sphinx, došlo niečo od Arexu, je tam tá HS VHS 2, nie je to zachránite Viliho na VHS-ke, ale je to VHS-ka, ktorá strieľa a vôbec nestrieľa zle. No a čo sa týka mojej roboty, niektorí ste už určite zachytili na mojej stránke Peťová škola strieľania na tej facebookovej, že som začal robiť pre firmu Schubert. Kľudne si to vygooglite, zbranie Schubert.cz alebo aj SK. Je to firma môjmu srdcu blízka, aby som tak povedal. Nerobím s nejakou kozmetikou, o ktorej nič neviem, áno. Takže keď by ste náhodou chceli niečo odtiaľ zo sortimentu, chceli si niečo vyskúšať, pozrieť, ľudia sa ozvite, minimálne vás budem vedieť nasmerovať na správny obchod, kde sa to dá zohnať, alebo kopa tých vecí sa dá aj u nás na strelnici samozrejme pozrieť a vyskúšať. Takže tak? Najkrajšia cesta na svete vedie na našu strelnicu. No je tu dneska tak viac ľudí, ale vždy ma šimra v podbrúšku, keď sem prichádzam. No sledujte to. VHS-ka, 58-ka, SIG. To poznáte? Určite to poznáte. No a krátkych na milión. Toto sú veľmi zaujímavé teraz hračky, také novšie. Spravíme k ním aj nejaké väčšie videjko. Z týchto nových hračiek, toto ma na pohľad veľmi zaujalo, aj naomak, Arex Delta M. Optic Ready pištolka vo veľkosti Glocku 19 a Optics Ready je za, myslím, že 580 malý obchod. Takže výborná cena, drží sa super. No som zvedavý, ako sa bude správať pri streľbe. Ale ináč na pohľad veľmi pekná. Švajčiarska CZ. Alebo ČZ, jak to mám povedať? Švajčiarska ČZ. Také Lego od Švajčiarov. Troška drahšie ako originál. Trocha ťažšie do ruky, lebo je to kov. Šikovná double action, single action. Žiadne veľké testovanie, ale len si to ukážeme a dáme z každej pár rán. Takže aj z tohto švajčiarského lega, aj z malého Arexu, aj z toho väčšieho. Nepozerá sa cez to zle. Ten veľký Arex má fakt akože príjemnú spúšť, váha zbrane je cítiť.
predsa len je to kovová zbraň, takže nekope to vôbec. No a tú červenú bodku si človek musí zvyknúť. No. Ale šikovné. No teraz to švajčiarske Lego. A je ešte... A mi príde ešte ťažšie, jak ten Arex. Ale spúšť to má luxusnú. Takže tiež je cítiť váha tej zbrane. Kopať to nekope. Double action aj single action to má úplne fajn. Není to zlá zbraň. Nemá to až tak širokú rúčku, jak ten Arex. Ale je, akože je cítiť tú váhu tej zbrane. No. Zase kol. Teraz ten low-costový Arex Delta M. Tá spúšť je tam na sucho taká drsná, taká... No Glock 4. generácie drsná, povedal by som. No tak uvidíme, čo to povie. Je cítiť, že sa snaží skákať tá zbraň, lebo je fakt ľahučká. Ten plastový rám je úplne ľahučký. Za tie peniaze, čo to stojí, tak je to strašne veľa zbrane za to. Takže páči sa mi. Celkom mi sedí v ruke na to, aké... Je vo veľkosti Glocka 19, ale je ten rám úplný. Ale celkom mi sedí v ruke, prečo nie? No aj nám trošička sprchlo. Tak som veľmi zvedavý, keď teraz dojdem domov a začnem strihať, ako tento pokus o strelnicový vlog dopadol. Nemohli sme ísť na parkourovú strelnicu, lebo bola obsadená. Tak som musel strieľať v kabínke, čo ja moc nemusím, ale dobre. Není tam ani také dobré svetlo, tak som zvedavý, čo tie zábery. Ale fakt dobré nové pištolky. Ten malý Arex Delta M, veľmi sa mi páči tá zbraň. Naozaj, že keď vás to zaujíma, pozrite si ten cenník. Myslím si, že za tú cenu je to naozaj veľa zbraní. Lahučké, taký kompaktný ten rám, je to veľkosť nejak 19, ale o niečo užšie. Celkom mi sedí, no. Srnky nám tu behajú, no tie vám už neukážem, tí sú ďaleko, ale behajú nám tu srnky po poli. No a tak, chystám nejaké videjko s termovíziami. Chcem spraviť taký test, nech vidíte, jak sa cez to pozerá, že si ich dám na strelnicu a troška cez ne troška postrieľam a vy sa cez ne na mňa budete pozerať. Je to celkom zaujímavá technológia. Ja som bol v tomto nedávna taký analfabet a nejaké termovízie a podobné veci som neriešil, ale čím viac sa s tým hrám, tak tým viac zisťujem, že niečo musím mať doma. Lebo je to fakt paráda. Bol som teraz 2 dní v Banskej Štiavnici pri Rýchňavskom Tajchu. Tam som prespal a vlastne na ten Rýchňavský Tajch som sa v noci pozeral cez dve rôzne termošky. Jedna od Dahua, jedna od Higmicro. Jedna bola čisto pozorovacia termovízia. Jedna bola priamo ako
najväčšia pecka. No... No, musím si to kúpiť. Idem ešte po tej polnej ceste, ale už sa za chvíľku budem musieť venovať normálne aj šoferovaniu, takže... Takže sa s vami rozlúčim asi teraz. A dúfam, že sa vidíme čo najskôr opäť. Že začnem zase točiť pravidelnejšie. Tak, zatiaľ čaute.